Pomocou participatívneho rozpočtu v roku 2014 sme otvorili túto cyklodielňu. Sme skupina nejakých 7 až 10 dobrovoľníkov. Sme nejaké neformálne zoskupenie, síce máme aj občianske združenie Ježkové oči, ktoré vlastne zastrešuje tie formality okolo projektov. Počas minulého roku celú cyklosezónu sme mali otvorené pre verejnosť raz do týždňa túto cyklodielňu, kde sme vlastne pomáhali miestnym ľuďom s opravou bicyklov, kde sme im konzultovali, čo opraviť, ako opraviť, aby sa aj naučili veci, nielen, že by sme im to my opravovali. Čiže počas tohto nového projektu v roku 2016 by sme chceli zrealizovať v tejto cyklodielni ďalšie aktivity. A vlastne to je dôvod, prečo žiadame ďalšie financie na túto cyklodielňu. Chceli by sme rozšíriť naše aktivity o požičiavanie nejakého komunitného náradia, rozšíriť náš záber, aby to nebola len cyklodielňa, ľudia si tu môžu prísť opraviť, zmajstrovať aj ďalšie veci. A ďalej by sme chceli robiť nejaké tvorivé pracovné dielne pre deti, kde by sme deti učili pracovať s náradím. Či už vedieť sa postarať o svoj bicykel, vedieť si proste zabiť kliniec do dosky, vedieť pracovať so železom, pracovať s naučiť sa elektrotechnické stavebnice, montovať rôzne veci. Proste, aby mali tie deti viac možnosť sa pracovať aj s niečím fyzickým. O každom danom workshope, ktoré budeme organizovať 2-krát za mesiac, budeme informovať na našej stránke. Žiadame zhruba o čiastku okolo 2000 eur. V tejto čiastke sú zahrnuté rôzne profesionálne náradia do cyklodielne, potrebné materiály, ako je mazivo, duše, spojovací materiál, náradie pre deti, rôzne stavebnice. Ďalej tam plánujeme rozšíriť našu dielňu, že ľudia si budú môcť tu nás spraviť servis lyží, nejakú žehličku na žehlenie sklznice, proste rôzne cyklonárade, ktoré nám ešte chýba a taký ďalší materiál. Ideálny stav, keď sa nám to všetko podarí zrealizovať, je, že zapojíme vlastne zlepšíme zručnosť detí, naučia sa niečo viacej, čo sa nenaučia na školách. Budeme mať k dispozícii pre miestnu komunitu viac náradia, ktoré si môžu požičať a prísť zmajstrovať nejaké ďalšie veci. A zároveň ten hlavný a podstatný cieľ je, že táto dielňa bude fungovať aj ďalšie roky.